Akcie na mlynoch a ForMusic.sk v spolupráci so združením Inet a Streetcom ťa pozývajú na otváraciu Open Air Party leta 2011. 21. jún, pláž pod UFom. Speaker Marcel Osťo Ošas. Warm-up DJ Erko. Party banger DJ Sanchez. Headliner H16. Plus Mike Spirit a jeho nové hity. Viac info na Facebooku alebo na adrese vip@akcienamlynoch.sk. Zdravím ťa, sleduješ taký bonusík k hip-hop reality s Midym, ktorého vyspovedám, čo sa týka festivalu. Toto je hip-hop, povie nám všetky novinky, povie nám, kto tam bude, čo tam bude, ako to tam bude. Takže sleduj to, teším sa, že si klikol práve tento bonus hip-hop reality. Sleduješ exkluzívnu reportáž, rozhovor s človekom, ktorý robí jeden z najväčších hip-hopových sviatkov na Slovensku. Festival Toto je hip-hop. Zdravím ťa, Midy. Čau, Les. Takže chcem sa ťa spýtať, kde vznikla myšlienka urobiť takýto festival na Slovensku? Myšlienka úplne na začiatku nebol ani festival, ale skôr klubové akcie. Toto hip-hop, pod tou značkou som robil akcie najprv také menšie klubové, potom z toho bola najväčšia klubová akcia. Vozili sme sem aj zahraničných interpretov plus nejaké slovenské kapely a postupne sa to tak rozrastlo, až jednak jak aj rastla scéna hip-hopová, aj ako my sme začali mať pocit, že to chceme posunúť niekam ďalej, tak sme si vymysleli, že by sme radi spravili festival. Nebol tu hip-hopový festival, bola tu určitá diera na trhu a chceli sme spraviť niečo proste v lete, kde sa môžu stretnúť ľudia z celého Slovenska, fanúšikové hip-hopu, kde budeme môcť doniesť úplne tie najväčšie mená, pretože festival je taká akcia, že na ňu príde veľa ľudí a je tam vlastne možnosť doniesť naozaj takých tých najznámejších interpretov a na samostatné koncerty sa proste aj ťažšie zháňajú peniaze, aj na samostatné koncerty nepríde toľko veľa ľudí ako na festival, takže na začiatku boli klubové akcie a postupne to narastlo až k tej myšlienke, že chceme spraviť festival a aj od tej myšlienky po realizáciu tiež prebehla nejaká dlhšia doba, by som povedal možno aj roky, takže momentálne už je 5. ročník festivalu a vymysleli sme si to, že by sme ho chceli robiť možno pred 8 rokmi. A koľko na tom pracujete na takomto festivale? Na festivale sa podielala viacej ľudí. Sú to v podstate, by som povedal, ako keby 3 firmy. Ja mám na starosti program a veci okolo toho, náplň, čo tam ľudia budú robiť, kto tam bude hrať, vymyslieť headlinera, tieto veci, proste, ktorými tam ľudia trávia čas, koncerty, proste všetko naokolo. Potom sú ľudia, ktorí sa starajú o produkciu toho festivalu, ktorí zabezpečujú všetko, ja neviem, od plotov, sprv, všetkých takých detailov, ktoré robia festival festivalom. Tým, že to je v prírode alebo ja neviem, na letisku, tak vždycky tam je proste potrebné tie veci vybudovať. A potom sú ešte ľudia, ktorí sa venujú službám pre ľudí, čo sú, ja neviem, gastro, čo sa týka vecí, aby mali ľudia čo jesť, piť, bary, proste. A ten tým ľudí, možno nejakých 10 ľudí sa tomu venuje, ale hovorím, že sú to firmy, není to, že robia iba na festivale, ale vlastne spolu to produkujeme a oni sa venujú aj niečomu inému a popri tom robíme spolu aj festival ako jednu z aktivít. Prejdem k také diskutované veci, ktorú som sledoval na internete, že po minulé roky sa festival odohrával na Hornej Strede, teraz si zmenil plac, letisko Piešťany. Prečo sa tak stalo? Čo ťa k tomu viedlo? Hej, to je jedna taká zásadná udalosť v živote toho festivalu. Teraz spomínal som, že už je to 5. ročník, takže to je trošku také výročie. Tento rok je to vlastne taká nevinútená zmena, pretože my sme ten festival chceli robiť na Hornej Strede, ten areál sme vlastne našli aj
sme ho trošku zútulnili, alebo prispôsobili na to, aby sme tam mohli robiť ten festival, aj sme do neho investovali. Takže my sme ho chceli robiť na Hornej Strede, len bohužiaľ došlo k tomu, že jednak, že ten festival tak narástol, alebo tak by som povedal, že samotný areál, kde stanovali ľudia, pohybovali sa ľudia, mali pódium, bol OK, všetko bolo OK, ale problém bol s tým, že nebolo tam moc miesta na parkovanie. To znamenalo, že ľudia parkovali všade, kde sa dalo. A vlastne tá cesta, ktorá vedie k festivalu, ľudia, ktorí tam boli, to poznajú, tak je cestou prvej triedy, na ktorej sa podľa pravidel cestnej premávky nemôže zastaviť ani stáť, takže vlastne každý, kto tam zastaví, by mal dostať pokutu. A je to cesta prvej triedy a už to narastlo do takých rozmerov, že vlastne tento rok nám to polícia nedovolila, predtým sme sa vždycky s nimi nejak dohodli, že tam boli a nedávali pokuty za to parkovanie, strážili skôr také, že aby tam nejazdili ľudia opití a strážili tam také veci, ktoré sú vlastne ich náplňou, ale teraz to už proste dospelo do takého štádia, že nám to neboli ochotní povoliť. Bolo to nebezpečné aj v tom, že veľa ľudí na festivale, sa opie, veľa ľudí sa pohybovalo pred tým areálom, čo je vlastne hneď je tá cesta, takže vnikali tam veľmi nebezpečné situácie, stali sa tam nejaké havárie, bolo to už neúnosné a vlastne ani úrad v Hornej Strede, ani polícia nám vlastne nedovolili to, že tam tí ľudia budú môcť parkovať, že tam budú môcť ísť a tým pádom vlastne sme strátili tú možnosť to tam spraviť, pretože tí ľudia tam na tých autách chodia a nevieme to nejak ustrážiť, že by tam nedošli na autách, takže dostalo sa to do takého neúnosného stavu a boli sme nútení ho vlastne presunúť do Piešťan na letisko. Čo si ja myslím osobne, ale že nie je vôbec žiadna tragédia, pretože je to len kúsok od toho areálu. Veľa ľudí sa sťažovalo, že sa nebude môcť kúpať. My samozrejme sme tiež z toho neradi, lebo tú Hornú Stredu sme mali naozaj radi, bol to super areál, mal veľa výhod, bolo tam to kúpanie, bol tam ten prírodný amfik, že všetci ľudia super videli na pódium. Ale aj na tom letisku v Piešťanoch to spravíme tak, aby boli všetci spokojní. Obrovské množstvo festivalov sa koná práve na letiskách. Je to taká plocha, kde vlastne dostaneš holú lúku. Podotýkam, že nebude tam žiadne, že festival bude na asfalte, bude to normálne na pokosanej tráve, bude to oveľa luxusnejšie aj čo sa týka stanovania oproti Hornej Strede, kde to bolo na poli. A ten festival sa dá vlastne, dostaneš holú lúku a spravíš si ho tak, ako chceš, takže sa tam veľa vecí dá prispôsobiť a vybrali sme si takú časť toho piešťanského letiska, kde sa to dá veľmi podobne spraviť, taký kompaktný areál, taký aký bol v tej Hornej Strede. Oproti pódiu bude taký val, ktorý je na tom letisku, takže stadiaľ sa bude dať pozerať na to pódium, bude to niečo podobné ako bol kopček na Hornej Strede, čo mali ľudia veľmi radi. Takže neberiem to ako žiadnu tragédiu, dá sa festival super spraviť aj na tom letisku a my sa o to budeme snažiť. Priniesli ste už na tento hip-hopový sviatok už veľké mená, to bol Nas, Exhibit, Game, Fat Joe, tento rok to bude Ice Cube. Podľa čoho vyberáte headlinera na tento festival? Jednak prvotný taký ako nápad alebo idea je, že koho by sme chceli. Toho sa snažíme zohnať agentúru, ktorá ho zastupuje, ale v podstate sme limitovaní tým, že kto je v lete na festivaloch na turné, vždy to je nejakých pár mien, ja neviem, 5-6, z ktorých je na výber. Potom ďalší dôležitý faktor je, že na koho máme peniaze, lebo pokiaľ je to nejaké meno také, čo nedokážeme zaplatiť, ja neviem, formátu, ja neviem, Kanye West, toho nedokážeme zaplatiť. Ale napriek tomu sa vždy snažíme vybrať také meno, ktoré bude pre ľudí zaujímavé, ktoré má za sebou históriu. Myslím, že každé z tých mien, čo sme priniesli, bolo také, že to bol rapper par excellence, že jednak, že mal špičkové albumy, kopec fanúšikov, proste históriu za sebou. A je to vlastne taký kompromis medzi tým, koho by sme chceli a koho dokážeme zohnať. Takže sme využili tú príležitosť.
a mal za posledné obdobie dva albumy, ktorými sa vrátil vlastne späť na scénu, obidva boli super, mal z nich hity, vyšli síce na nezávislom vydavateľstve, ale obidva boli úspešné a je to meno, vlastne pochádza z NWA, čo je úplne jedna z najzásadnejších hip-hopových kapiel a je to týpek, ktorý začínal s ľuďmi ako Dr. Dre, Easy, takže je to taký šmak aj pre fanúšikov hip-hopu, ktorí sa mu venujú úplne od dávna a je to meno, ktoré zaujíma aj tie mladšie ročníky, pretože ho poznajú, je vlastne neuveriteľnú dekádu je vlastne v hre a stále je dobrý, takže... Dojde sám, alebo dojde aj s nejakou partiou grázlov? Určite dojde aj s nejakou partiou, ale to je taká informácia, ktorú oni ani by som nepovedal, že taja, ale možno ju ani presne nevedia, možno až pokiaľ nezačne turné, takže my sa to dozvieme niekedy pred tým turné, možno posledný týždeň. Pokiaľ to zistíme od nich, tak to určite oznámime, s kým príde, ale momentálne to nevieme. Maximálne vieme meno a priezvisko, ale podľa toho nezistím, že či to je WC alebo niekto, Som sledoval, že ešte line-up nemáš vonku. Vieš povedať ľuďom približne, kto tam bude hrať, ktorý deň, alebo teda Ice Cube, ktorý deň bude hrať. Ice Cube bude hrať v piatok noci. My sa to vždycky snažíme tak robiť, že toho headlinera si dáme na piatok na noc. Keď sú ľudia ešte čerství, ten predeň vládzu, predsa len už druhý deň sú všetci takí unavenejší, rozbití. Aj my sme radi, keď ten koncert v piatok prebehne, je všetko v poriadku, aj nám sa už tak uľaví a ten druhý deň je proste už taký pohodovejší. Není už okolo toho toľko stresu, pretože ten headliner si vždy vyžaduje určitú pozornosť a servis, ktorý my mu musíme zabezpečiť. Takže za to máme headlinera v piatok, jednak aby ľudia mali šancu si ho užiť a aby sme aj my mali potom šancu si užiť ten druhý deň festivalu. Určite máš už ten line-up hotový, prečo ešte není vonku? Line-up mám hotový už dlhšiu dobu, ale tie mená zverejňujeme postupne. Jednak je to kvôli tomu, aby ľudia presne takto sa pýtali, že kto tam bude a dohadovali sa okolo toho. Ale v podstate už začal výlep, na plagáte sú všetky kapely zverejnené, ktoré tam budú hrať, takže okamžite, ak sa ľudia dostanú k plagátom, tak zistia, že kto tam je a zavesíme to už potom samozrejme aj na web a v podstate to má len asi takýto dôvod, že trošku tých ľudí chceme naťahovať, aby sa o to zaujímali, ale komunikujeme s ľuďmi na Facebook profily, na toto Hip Hop Official, kde vlastne keď sa ľudia pýtajú, že či tam bude ten, tak už sme na to odpovedali a v podstate tam už prebehli skoro všetky mená, ktoré tam budú hrať, takže kto sleduje vlastne Facebookový profil, tak už vie absolútnu väčšinu toho line-upu. OK, takže sleduj, toto je Hip Hop Official. Určite je to ťažké zorganizovať takýto festival, už organizuješ 5. ročník. Aj si užil niekedy tento festival naplno? No naplno určite nie, akože jednak určite ho neorganizujem sám, že tiež máme zadelené veci, že nemôže to byť na jednom človeku. A práve trošku sme si to vymysleli tak aj, čo som spomínal s tým headlinerom, že je v piatok, že potom už tá sobota je taká voľnejšia, ale ako predsa len ten víkend, keď sa koná ten festival, tak pre mňa to je skôr taká práca, ale je to taká práca, ktorú mám najradšej na svete, takže užil som si to takým, ale nie tak ako keby som bol návštevník, vieš, predsa len vždycky tam mám povinnosti, nikdy sa nemôžem rozbiť tak, že by som o sebe nevedel, alebo že by som sa na druhý deň nezobudil, alebo tak, vieš. Vždycky to je také, že človek musí mať takú tú brzdu a ustrážiť si to, vlastne my sme za tých návštevníkov zodpovední, takže všetko to naše konanie musí byť adekvátne tomu, že za nich nesieme zodpovednosť a veci tam proste musia fungovať. My to robíme preto, aby si to užili tí ľudia a ja to potom riešim tak, že vždycky sa potom vyberem, ja neviem, na Hip Hop Jam alebo na Hip Hop Camp a tam si to proste užijem ako návštevník, ale samozrejme, že ja neviem, koncert headlinera si vždycky dám, aj keď to je väčšinou, že
2-3 skladby a zase už niekde musím bežať, ale takéto tie zásadné momenty festivalu si určite vychytávam. Túto otázku ti pokladám zo zvedavosti, že chcel by som vedieť, ako je to v tom zákulisí toho festivalu, že máš nejaké kuriozity, nejaké požiadavky, čo od teba chceli, neviem, 30 uterákov alebo 150 minerálok, alebo takéto niečo. Toto prebieha vždy, že ten headliner, my vlastne dostaneme od neho rider, ktorý je prídavkom o zmluve, vždy má, ja neviem, 2-3 strany proste požiadavkov, kde sú technické veci, ktoré musíme splniť, potom sú presne takéto veci, že ohľadom servisu pre ňoho, čo požaduje, proste povedal by som asi, že nevždy je to tak, že ten interpret na tom trvá, skôr to funguje tak, že ten rider si vymyslí management toho interpreta. My v podstate až do festivalu komunikujeme vždycky iba s tým managementom a je to tak, že oni si vymyslia nejaké veci, pretože ten interpret ich živí a oni sa snažia spraviť akože pre neho všetko, aby sa on cítil super, takže si tam navymýšľajú veci, o ktorých on možno ani nevie, ani ich vôbec nepotrebuje, ani po nich vôbec netúži. Oni si ich navymýšľajú, my ich musíme splniť a oni potom vlastne prídu, ja neviem, k tomu Ice Cube a on vidí, že tam je proste o neho postarané, že čo mu zabezpečili, si robia také ako keby očko pred ním, že vždycky to je viac menej taký výmysel toho managementu, on má nejaké, ten interpret požiadavky, rapoví umelci mávajú, čo vždycky nás stojí dosť peňazí, je, že mávajú vysoké požiadavky napríklad na alkohol. Často to býva alkohol, ktorý sa na Slovensku vôbec nepredáva. Bývajú to proste šampanské Krystal, čo stojí, ja neviem, fľaša, ja neviem, 400 €. Potom tam bývajú tekily, vieš, a vždycky sú to veci, ktoré musíme zháňať, ale my to vieme dopredu, takže vždy to niekde zoženieme, objednáme to niekde v Európe alebo tak. Takže není to úplne také, že on by na tom trval, ale robíme to tak, že my mu to vždycky splníme, pristupujeme k tomu proficky, aby sa nestalo to, že ten manažer bude nespokojný a potom, ja neviem, by sa mohlo stať, že ten interpret nevystúpi, takže my mu to vždycky splníme, vieme to dopredu, zoženieme si to, neviem, vieš, také veci, čo chcú pomimo, tak to tu ani nemôžem prezradiť. Ešte jedna taká malá otázočka, že počas toho, jak tí fanúšikovia sú na festivale, keď neprebiehajú koncerty, tak majú tam nejaký doprovodný program, čo ich bude proste zábavať? Hej, chystáme aj doprovodný program, vieme, že na letisku není toľko možností, ako na Hornej Strede bolo jazero, dalo sa tam kúpať, bola tam piesková pláž. Takže tam to bola taká určite vychytávka, napriek tomu ešte opakujem, že pokiaľ niekto bude mať chuť ísť na tú Hornú Stredu, tak kľudne môže, pretože je to kúsok, môžu sa tam ľudia vybrať sa kúpať, ale popri tom vlastne chystáme doprovodný program, budeme tam mať DJ Club, čo je vlastne druhý stage, taký tanečný, kde v noci býva party so slovenskými DJmi, budú tam hrať chalani z Bratislavy, Club Crushers. V sobotu tam budú hrať chalani z Trnavy, Burner DJs, budú tam hrať DJ z Nitry, ktorých zastrešuje Diktat Party. Takže to sa bude diať v noci, keď už skončí viac menej to dianie na hlavnom pódiu. A cez deň tam chystáme, v tom DJ klube bude Laci Strike a jeho workshop tanečný, ľudia budú môcť absolvovať s ním tréning, budú si s nimi môcť zatancovať z SDA. Myslím s lektormi z jeho SDA. Bude tam prebiehať open mic, čo znamená, že hociaká mladá začínajúca kapela alebo kapela, ktorá nedostala priestor na hlavnom pódium, bude mať možnosť. DJ Janko Siky bude hrať inštrumentálky, budú tam mikrofóny a hoci kto z ľudí, kto bude mať chuť, si tam bude môcť zarepovať, či už freestyle alebo aj texty, proste DJ hrá inštrumentálky, voľný mikrofón, kto chce, nech sa predvedie. Ďalšia vec, čo tam chystáme, to bude na hlavnom pódiu, chystáme aj freestyle. Chalani okolo Zverinu, ktorý to vymyslel, chystajú takú
povedal by som, že super skupinu freestylerov. Nebude to klasický freestyle battle, ale budú tam špičkoví freestyleri, ktorí zakladajú teraz takú freestylovú kapelu a tam vlastne dostanú príležitosť sa exkluzívne predviesť, bude to ich prvé vystúpenie, takže na to sa ľudia môžu tešiť. Chystáme v spolupráci s Rooftopom graffiti stenu, ktorú tam máme pravidelne, bude mať vyše 50 metrov. V piatok budú môcť malovať ľudia, ktorí si donesú keny. V podstate hocikto, kto príde a príde dostatočne zavčasu, aby si chytil nejaký priestor na tej stene, tak bude môcť malovať. A v sobotu vlastne bude jam so slovenskou elitou, ktorú vyberajú vlastne chalani z Rooftopu, takže sa bude malovať aj v piatok, aj v sobotu. Ďalšiu vec, čo chystáme, volá sa to, že Secret Wars a je to vlastne súboj ilustrátorov. Zase bude biele plátno 2x2 metre, u nás budú bojovať týmy, dvaja ľudia proti dvom. Dostanú biele plátno, čiernu fixu a budú vlastne malovať ako keby obrazy, ale bude to taký battle, že budú vlastne proti sebe malovať. Že aj to, čo budú malovať, by malo byť takým súbojom tých ilustrátorov. To trvá nejakú hodinu a pol, majú čas, pokiaľ to nakresliť. Vyzerá to veľmi dobre, je to proste biele plátno, na to iba čierna fixa, takže to pôsobí tak komiksovo. Je to formát, ktorý sa rozbieha po celom svete. A vlastne dostane príležitosť na našom festivale sa odprezentovať, takže tam na to ľudia sa budú môcť vlastne pozerať, že jak vlastne vzniká nejaký takýto komiksový obraz. Potom ešte vymýšľame ďalšie veci ohľadom športov, to ešte teraz neviem potvrdiť, čo presne tam bude, máme takú predstavu, že chceli by sme napríklad, aby sa tam hral basket, pretože tam bude tá plocha na pristávanie lietadiel, tam sa vlastne dá umiestniť nejaký kôš. To skúšame zabezpečiť, alebo futbal, nejaké takéto veci, ktoré sa nedali realizovať na hornej strede, pretože tam boli kopce, nebola tam rovná plocha. Takže aj nejaké takéto ďalšie veci vymýšľame, aby tam ľudia mali čo robiť. Tak teraz nám zhrň všetky veci, že kde to bude, koľkatého to bude, čo to bude stať, čo tam, aký headliner tam bude, všetko to nám tu zhrň do jednej vety. Také informácie, tak to bude dlhá veta, takže 1. a 2. júl, piatok a sobota na začiatku prázdnin, Letisko Piešťany, festival Toto je hip-hop 2011 s headlinerom Ice Cubeom, s českou a slovenskou špičkou, jednak to, čo sa týka kapiel, čo sa týka DJov. Bude tam doprovodný program, ktorý pre vás chystáme. Stojí to momentálne 22 €. Odporúčam si skúpiť lístok do ticket portálu už teraz, pretože cena sa bude zvyšovať. Takisto na mieste bude stáť lístok o niečo viac, ako stojí teraz. Sledujte stránku totojehiphop.sk, sledujte www.90bpm.sk, sledujte Facebook profil Toto je Hip Hop Oficiál, kde sa dozviete všetky aktuálne informácie. Momentálne je už tak blízko pred festivalom, že tam budú pribúdať denné informácie, takže treba si tú stránku pozerať, dozviete sa tam všetky veci, ako sa na festival dostanete, pretože sa zmenilo miesto, kde čo bude na festivale, kde budete môcť stánovať, kde budete môcť parkovať. Pokiaľ ste si niečím není istí, tak Facebook profil slúži aj k tomu, že sa nás tam môžete spýtať a snažíme sa vám tam čo najskôr na tie otázky odpovedať. Takže ešte raz, toto je hiphop.sk, 1. a 2. júl, Ice Cube na pódiu v letisku, na letisku v Piešťanoch. Takže ja ďakujem Midimu, že došiel, dal nám informácie o tomto skvelom sviatku hiphopovom na Slovensku, takže díky moc. Čau, Rachu. Serus.